Takže pokračujeme ďalej v rozoberaní. Nemal som času vám točiť priebeh. Ahojte, volám sa Roman Kuchárik, na ceste dôverujem svojmu autu a v dielni na rádiu od Profi Garage. Ponúkajú kompletné vybavenie pre servis a dielňu, od ventilu až po prezúvačky, vyvažovačky, kompresory, dvojstĺpové a nožnicové zdvihaky, skrátka všetko možné. Montáž a revízia je u nich samozrejmosť. Ale máme dole okrem toho, čo som naposledy rozoberal, stropovinu, takisto koberec, reproduktory. Ako môžete vidieť, prístrojovku máme takisto vybratú. Bál som sa toho, že sa s tým autom nebude dať presúvať, keďže to tak celé rozoberiem, ale našťastie auto štartuje normálne, čiže nič také sme asi neodpojili, čo by bolo potrebné k tomu, aby som to auto vedel používať a v podstate naštartovať, čo som rád, pretože všade mám kopu roboty a jednoducho nemôžem to auto stále nechať v dielni, takže som rád, že sa to bude dať s ním takto presúvať, pretože ináč by som bol stále odkazaný na niekoho, pretože sám to nedokážem zatlačiť do garáže. Tak chýba nám ešte vybrať koberec, vyrezať čelné okno a môžeme skúšať rovno, pokiaľ sa nám toto okno podarí vyrezať, vložiť ten rám do tohto auta. No uvidíme, ako to bude sedieť. Dosť sa obávam tohto tu na bodu, kde ten rám pôjde. No, dúfam, že to pôjde nejako tak, že to vyjde, dúfam. Pretože keď nie, tak to bude dosť prúser. Všetko vám to zdokumentujem, ukážem. Máte sa na čo tešiť. Takže pokračujeme ďalej v rozoberaní. Keď by sme boli v takom štádiu, že rám by bol nalakovaný a v aute a začali by sme riešiť napravu podvozok, ale ešte to chvíľku potrvá, keďže toho času mám fakt málo a robím čo môžem, no. Snažím sa aj zarobiť nejaké koruny popri tom a pokiaľ je nejaký voľný čas, tak snažím sa venovať tomuto, ale hovorím, je to veľmi pomaly. Ja som v máji chcel ísť jeden maďarský pretek, kde je povinný rám, ale neverím, že to dovtedy stíhame. To by som fakt na to musel robiť non-stop a odstaviť ostatnú robotu a venovať sa fakt iba tomu, čo momentálne nie je možné, pretože je to dosť žrút peňazí a jednoducho musím aj robiť. Nedá sa iba hračkám sa venovať zatiaľ, takže asi tak. V aute nie je skoro nič, čo sa týka interiéru. Jasné, že štart-stop tlačítko je, tam som mal odpojenú riadiaciu jednotku, podľa mňa to bude niečo súvisiace s čerpadlom. Tak mi to nechcelo ísť, plynový pedál mám zapojený, ale s tým autom sa dá normálne pohybovať. Bratia inžinieri to vymysleli tak, že keď rozkucháte komplet celé auto, jasné, že motorový priestor je celý, tu som neriešil nič, nemal som dôvod, ale jednoducho ono to ide. Takže ideme odvrtávať nity na airbagy a ideme to pripravovať teda na vloženie toho rámu a snáď nám to dneska vyjde, že by sme aj tie pätky tam povarili. By som bol veľmi rád, keby sa mi to podarilo dnes celé. Takže už nekecam, ale idem makať. Takže máme odvrtané bodové zvary. Ja som si to už odmontoval. Tak to nejak ide pätka. Tak sa to zavára. Tu bude treba vyvrtať ešte otvory, pretože zo spod na pätke budú pribudované matice a tým pádom, že oni budú vo vnútri, tak musí byť priestor. Čiže tu sa bude musieť vyvrtať otvory. To by malo byť niekde tu na. Tu bude treba očistiť tento gumoasfalt. A táto pätka pôjde niekde tu na takto. Čiže toto nám tiež pekne sedí. No a ešte uvidíme, ako to bude ten zadok. Takže máme ďalšiu pätku pripravenú. Má hrubo očistený gumoasfalt, respektíve nie gumoasfalt, ale montážny tmel. Tak si myslím, že niekde tu, lebo tuto pekne vychádza ten lem. Takže si myslím, akože paráda, pretože pokiaľ budem mať tak pekne všade
tak to budem krásne týrom zvárať, nebudem prskať. Zatiaľ tieto predné pätky, určite aj tieto, pôjdu týrom a uvidíme ešte na tých zadných klobúkoch, že ako bude, ideme si vypraviť ešte v podstate túto jednu, lebo tam ešte máme tunel. Takže idem si ešte vypraviť túto a potom ideme na zadné. Takže ideme to rozobrať, povyberáme šrubky vonku a ideme to skúsiť založiť do auta. Ako sa to bude správať a jak to ten Španiel v podstate vymyslel, že či to je fakt tak presné. Pätky sú krásne, takže pätky sedia fakt na milimeter pekne, takže som veľmi zvedavý, ako to vojde dnu. Zadok už máme položený vo vnútri na pätky, to si budeme označovať. Zadok vyzerá už brutálne mega. Tu sa museli rezať ešte také spery, tu čo sú s čelom, to potom jak vyberiem vonku, tak to dám preč. Tu sú špätky pripravené, takže jak tak to malo byť, sedí to perfektne. No tak čo poviete? Čo poviete? Bordelu a bordelu z toho auta. Už nech to je hotové. Môžeme. Môžeme. Nech sa páči, pán kameraman. Ale to tam bola sféra, čo si rezal, že išla tyčka, tak? Iba, aha, dohora, hej? Uj. Konektor vidím, tak by to malo ísť, no, karada. Musím pochváliť M4, celkom dobre sa to rozoberá, to auto. Vieš čo, všetky pásy, akože nechcem zakriknúť, ale veľmi. Asi to, že to je novšie auto, ja som zvyknutý na staré Jady. Všetko ťažko ide, všetko sa láme. A tu keď som tie spody všetky rozoberal, všetko to išlo celkom tak slušne. No, idem von. To na tej strane, počkaj, ideme na oplast, láhej. Prísavky nemáš? Nie, dávaj, red more, však to len zem štvorky okno. Nestresuj. Ježiš no, hej, ty ho len balanci a potom... Dobre, ja vám dám dole kapotu. Tak, to som spíkaj. Slušíš. But I found God once in a vinyl set. Talk slow when I speak, let the moment stretch. Learn peace ain't found, it's a thing you protect. Yeah, I vibe like water, I change and shift, but the roots still deep like my grandma's grip. Začínam tu ísť či nič. Tu asi no. Ja pierdole. Čo? Ujeb mi ten. Tak. Tak. Dobre, ja si toto tu nastraním. Ty si pán svoje. Ešte počkaj, že aj toto listy budeme vyberať. No ale ty to teraz gaz nezabudnú, ešte vieš tu zady. Co, počkaj. O, teraz som tu. Teraz som tu. Povedaj, kde to je. Som zase tu. Kde nie si tu? Je tu. Dobre, to sa vystaví. Daj tamto jedno. Nech si to chytne. Dobre. Toto treba prišpanovať troška dodola. No, počkaj, drž. Ale to podľa mňa je ďaleko od seba. Jak ďaleko? Od seba, či jak? Ako myslíš, že tam jak ti idú tie šruby, že... Ten káblik sme mohli... To dáme dole tie káble potom. Lebo ešte aj to celé nám vonka. Ale tu je problém, toto tu. Proti lukovú penu už odo mňa nikto nekúpi. Na to bar by som musel dať pozor, keby si toto chcel, to chcel. On čo aj celé rozhodla, by to dalo. No, trošku jak to tam vyzerá. Tak vyzerá, že tak trošku... A potom máme len ten nám tak skrižovaný, lebo tu je celkom v pohode to. Či počkaj, tu neviem, či mi akurát, dobre, počkaj, ja dám, vyser sa na to, tak to len podrž. Idem tu vybrať, to bude musieť na otváranie kapoty, toto tu zavadzia. Udielka more, keby ty si vedela, čo to chcel bude diať, keď som ťa bol pozerať. Tak by si sa preženala 6-krát, ty. No ten predok sedí úplne. Topka.
Počkaj, keď nebolo burané, krivé, musíš vedieť. Tak sedí, to pozaj, jak to tak sedí. No. Super. Len sa mi to, tak kde tu sa mi to To opiera. tam sa ti... Toto. Aha, Čo? a už nesedí. Počkaj, ja však ešte aj tu toto. A ten rám máme posunutý. Pôjde mi tu to mať. Musí. Rám bol drahý. Musí vojsť, počkaj, jak som to tu na... Tak, dobre to máš. Nie, aký postup na to. Počkaj, ináč to tu nám musím dať. Toto musím dať asi tu. Tak. Teraz to pošúrim tu, nuka. Týkla, hej. Tuto to musím pošúriť, nuka. Tak. No. Nie! Diktu mi vypadla rúrka. To je poráži. Počkaj. Dobre, podávať tu na šrubky a ja si to tam dám. Budem musieť schudnúť, bo nebudem vedieť nastúpiť do toho auta. Ale že masakrálne. Ja ti raz prídem zem štvorkou a ti poviem, že ešte pokiaľ toto nebude a ti poviem, že sadni do nej, ak mám to tú škrupinu. No tam vidíš. Je to máš dosť problémov sa dá do toho auta. Aj to... A není tam ram. A je vysoko kríž aj celkom. Čo je ako dobre, akože ten kríž tu je vyššie, hej. Ja som mal na 30-ke nižšie. Vieš prečo si mal nižšie? Lebo mne Ďuro Rakušinecký robil kríž, tam mi zrobil vysoko a som na Však on mi povedal. Ty si mu povedal, že vtedy než povedal, zrobí niekto nižšie. zrobí nižšie, lebo jednak si vysoký a proste bol problém s tým. Preto som povedal, som si dal na to pozor, vieš. Kvôli bezpečnosti. No vieš, prečo tebe sa bude ťažšie nastupovať? No. Lebo budeš mať viac sedačku vpredu ako ja. Ja som mal vzadu. Že som mal väčší otvor na nastupovanie. Tá hej, len ti hovorím, čo stojí toto odnímanie. No, zaujímavé to bude, keď to bude nalakované. Keď vidím, jak teraz to tam... Akože to tam obchať vôbec, vieš. A to jakú farbu chceš dávať? No akože keby bolo čisto na mne, čo sa týka estetiky, tá jednoznačne biely. Lenže tým pádom, že mám v pláne... Takže čierny. Čo? To však pôjde na čierno skrz to, že keď pôjde za mnou, pôjdem po ceste, tak nikto tak nekričí, že tam je ram, ale keby, že akože vyslovene mi to je jedno, neriešim toto, aby som dal na bielo. Čo, jak krásne by vyzeralo, keby bolo bielý ram, nuka, aby som ešte aj folie dal, hej. Ideš za autom, tak aj už každý ram na pre pani nuka biely svietí, vieš, aby sa mi to páčilo, taký decent, vieš. Karbonové doplnky, karbóny. Konec zarovno s ramom? Čo? Jak máš, keby si tu zrezal? No však tak odrežem. No ale máš zarovno s ramom? Či tam vymedzíš to? Počkaj. Tam je opačný závid na tom pliešku. Prečo? Neviem, z jakého dôvodu. Aha, ja viem z akého dôvodu. Ale toto bolo vtedy predtým vyššie to bolo, neviem či to... Hej, vieš prečo? Lebo dotiahne spodok prístrojovky a ty ak toto doťahuješ, ono sa ti to vyšrobuje na doraz a potom dotiahne šrubu. Ti to vymedzí vôľu. Čiže ani toto nemôžeme dávať prvé. Máme ešte matičku, či tu nemám dávať teraz? Môžeš, len musíš vybrať tam z toho. Krabici, hej. Isto to tak bolo, toto kurenie. Neviem, prečo to je tak vybrať. Dneska si to porozoberáme do spodu, pretože ako môžete vidieť, randu máme v aute
umiestnení na svojom mieste. Miesta pod petkami, ktoré sa budú zvárať na rám, sú vyčistené, ale treba mi to rozhovať z spodu, keďže na spodu podlahy sú krycie plasty, ktoré by sa mohli roztopiť, alebo by to mohlo začať horieť pri zváraní. Jednoducho musím si to všetko očistiť a aj tu je mi treba vybrať kabeláž, keďže vzadu je, v podstate bude sa zvárať rám tie ako vnútorné blatníky, tak je tam dosť blízko kabeláž a tá kabeláž sa nedá odpojiť, pretože káble idú niekde do priestoru vnútri kolies, čiže idem si pozadzovať dole kolesa a jednoducho rád by som tú kabeláčku čo najviac dostal naďalej od miest, ktoré by ju zvárať, aby som ju zbytočne nepoškodil. Takže máme zošľubovanú kopu bordelu, ktorú nám nebude treba. Plastov. Asi 400 šľubiek. No, takže máme to holé bose. Tak ako som spomínal, tu by sa nám to opieralo. Čiže za to som to musel vybrať vonku, tie plasty. Ale aj tak by som to asi to neplánujem dávať nuka, pretože je to zbytočná váha, komplikovanejšia manipulácia, pokiaľ mi niečo bude treba robiť. Čiže skrz toho je to tam, tie plasty sú zbytočné, hej. Treba mi vybrať túto kablovačku vonku celú cez tento roh, pretože vzadu mi to bude zavadzať. Tak ako som spomínal, keď to budem zvárať. Takže ideme tu ešte trošku poholiť. Musím si poznačovať všetky kable, čo je na čo, lebo budem z toho mimo, pretože tých kabel je fakt strašne veľa. Ako môžete vidieť, podľa je krásna, čistá, keďže som spomínal, že auto preskakalo obrubníky s touto stranou, ale očividne si to odniesla iba vyslovene naprava vymeniteľné časti, pretože nosníky sú krásne, nedotknuté, čo som veľmi rád. Takže do zbytočných kecov idem ďalej rozoberať. No, takto to máme zavarené a ešte nás čaká 5 ďalších petiek. Takže pevné časti máme. A ešte nás tutočko ten zadok odstáva, ešte nás čaká ten zadok. No, takže máme to povarené v rámci možností, kde nás rám pustil. Ideme si teda vybrať rám, dozvaráme zvyšné pätky a môžeme to auto ešte trošku pripraviť nejaké veci, čo treba a odniesť to pištovi strikať. Nebo si myslíš, že profi, aby si nás škabal. No, takže dnes sme odvedli celkom kus veľkej roboty. Oškrabal sa gumoasfalt, pätky máme všetky dovarené, privarené, potrebujem to ešte okefovať. Potmeliť zo spodu, v podstate zo spodu je ohorený gumoasfalt pod autom, takže potrebujem si to dať ešte na zdvihak. A pekne to zo spodu potmeliť, no a popripravujem si ešte nejaké veci, spony, popodávam dole kablovačku, pretože všetko, čo je nepotrebné, sa z toho auta bude vyberať. Čiže komplet všetky tieto kable, ktoré tu vidíte. Bezdové svetlo uvidím, bezdové svetlo asi nechám, ale zvyšok kablov by som všetko chcel popodávať dole. A tú kablovačku upratať, keď sa to nastrieká. No a nesieme auto ku pištovi. Dúfam, že mi to zmakne čím skorej. Dostrieka mi tieto veci, nech to tak nekričí. Asi to dám do bielej farby, no uvidím. Neplánoval som, ja som myslel, že pod tým gumoasfaltom to bude pekné biele, ale ono sa to striekalo na gumoasfalt, tak najradšej by som to celé postriekal, no a uvidíme, no. Času veľa nemáme, ale pevne verím, že na tie ložďany to stíham, dúfam, všetko záleží na pištovi, ako dlho bude u ňu auto.
pokiaľ by mi to bol schopný spraviť do nejakého týždňa, tak je tam tá nádej, že dúfam, že to stíhame. Takže zatiaľ toľko. Už teraz bude v tvojich rukách, Pišta. Budeš teraz toto tiež na sociálnych sieťach. Budem slávny. Hej, budeš slávny. Takže autíčko sme odnesli ku Pištovi. Takže mám od neho chvíľočku pokoj. Pišta mi nalakuje v podstate podlahu. Zobí mi prístrojky bielej, aby to nebolo tak vidieť. Pretože ja nie som lakerník. Čiže by som to ani nedokázal zrobiť tak, aby to vyzeralo pekne. Preto som sa dohodol s ním. Takisto mi rovno nalakuje aj ram. A keďže sa venuje tým lakerníckým prácam, tak rovno som ho poprosil ten zadný narazník, ktorý som čuchol, keď som bol jazdiť s maskom, aby mi takisto opravil. Veľa kamošov sa smeje zo mňa, že načo, že zbytočne, ale ako som každému jednému povedal, pokiaľ sa nebudem o to auto už teraz zo začiatku starať a dávať na ňo pozor, tak jeho existencia veľmi rýchlo skončí tým pádom. Tak preto si to radšej chcem dať dokopy, nech to je pekné a nech sa nespolieham na to, však narazný šuchnúť môžeme, veď už aj tak je škravnutý, pretože to auto by veľmi rýchlo dopadlo, tak ako nechcem. Takže máme tu koniec ďalšej časti videa. V ďalšej časti videa sa môžete tešiť na to, že už to auto konečne bude naberať na vzhľade. Budeme montovať rám. Pôjde dovnútra prístrojovka. Prístrojovku už mám síce zrobenú, ale nebolo času ju natáčať. By som vám ukázal, ako som ju obrezal. Takže to všetko vám ukážem v ďalšej časti videa. Tak zatiaľ čaute.